with me now. I don't wanna be a little alien. I don't wanna be a little alien. I'm Romanian, I'm Romanian, I'm Romanian. No, všetko máme vybalené, konečne sme prichystaní, palice vybalené. Jeden prúd je ďalej, vyvezený, jeden bližšie, pri bližšom krmíme obidvaja asi všetkou. Rozhodli kúsok zmeniť taktiku, nakoľko sú tam dosť také všelijaké podmienky. Nie moc ideálne, zo záber bojky neprišiel žiaden záber, kolegovia odvedľa takisto žiaden záber zo vzdialenejších bojek, takže dneska som sa to rozhodol presunúť ľavý prúd bližšie k tejto pravej, kde bol v podstate, kde sa nejaké tie zábery porobili. Kolega odvedľa dve ryby, v podstate Tomáš tiež jedna ryba, 5 Čečen, kopec, všetko od bližšej bojky, takže skúsime to všetko vláčiť na túto bližšiu vzdialenosť. Uvidíme, zatiaľ dve ryby vonku, dve ryby prepásnuté, takže uvidíme, ako to bude ďalej. A máme tu búrku. Trošku sme sa utekali schovať, takže sme momentálne v útrobách nášho bejvánička. Kolega takmer prišiel obývať, no tak hádam, keď to doprší, tak pomôžeme to chlapovi postaviť, hádam. Nech to už bude všetko OK. Všetko je to už tu pomerne dosť rozmočené, no. ...87, 10:30. Rozkyňa, tuňak, česnek. Podporené plávajúcou peletou, patentka. Krásna ryba, neskutočne bojovná, nádherná jazda, obrovská radosť. Prvá ryba cez 10 kg. Dáme rybu živo. Dobre, nie je doba. Bež? No bež, kamarát, bež. No dá, bež. Acitku, nádherná jazda, hej, znovu ryba bojovná, krásna, zdravá, nepoškodená, 8,5 kg. Prvý lisec, takže sme sa rozhodli, že ho trošku zdokumentujeme. No.
pekná ryba. Konečne sa to spustilo z krmného miesta, obidve ryby pred chvíľou 10:30 tuším to malo, hej. Táto 8,5, obidve ryby v podstate z jedného krmného miesta, ryba sa tam evidentne krmí. Predtým ryba, čo bola... Nada saying no, no. Ale, ale, ale. Berapa see your body, you have to let me know. I don't wanna be a little alien. I don't wanna be a little alien. I'm Romanian, I'm Romanian, I'm Romanian girl. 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 Berapa sih my body, don't wanna stay in your world. Ale, ale, ale. Berapa sih my body, take me back on my earth. I don't wanna be a little alien. I don't wanna be a little alien. I'm Romanian, I'm Romanian, I'm Romanian girl. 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 Blíži ku koncu. Na obed končíme, oschnú veci balíme, rybu sa nám podarilo pohnúť. Perfektne dnes sa pohla, v podstate brala každá daguľa bez výnimky. Niektorá viacej, niektorá menej. Acítka excelovala, krátko porobil nejaké pekné ryby, tam pečenskopek sa odstavil neskôr. Gule, ktoré boli robené od mlika, chytali G2, sa mi v podstate pustila, spravila nejaké 2-3 zábery. Ivan vedľa chytal probiotik, musel ho odstaviť spústa rýb menších, perník mu trošku zaostáva, prešiel na signál z probiotiku, konečne sa mu podarilo nejakú tú rybu takú okolo tých 8,5 kg. Spokojnosť celkom, vedľa chalani chytali, v podstate mali tam nejakú fanatiku, je jeden záber, tam bolo trošku možno sklamanie, ale tá ryba sa pohla v noci, takže konečne spravili aj na fanatiku, mali tam Engage, Odyssey, pikantnú švesku, time perfektne šlapala, spústa ryb sa porobilo, túto noc sme museli v podstate lov prerušiť, lebo nejaká taká príprava na bálenie, aby sme neboli unavení zase nejako veľmi na cestu a tak. V podstate večer v rozpäti pol hodinky nejaké 3 zábery, čo sme tu mali. Takéto tempo už by ako na celú noc nebolo únosné. Ivan vám to riskol, nejakých 5 rýb spravil, v ráno hádam 6 alebo 7, už neviem presne. Cesta domov bude rušná, no. Chalani vedľa takisto odstavili prúty, v podstate za hodinu spravili 4 zábery 5, takže táto noc bola veľmi